papír má, myslím, že má exkluzívne, len si nikto nevidí, akože to pod, medzi tým som zrušil všetky. Ste mali tu cukráreň? Nie. To bola Bratrancová. A ich sú však. Ešte jedna, na Kvastorskej jedna. Uh-huh. Tam majú aj výrobu za. 210 je ako obytná užitková. My dvaja už tuto sme aj neboli tam, keď sme dvaja, tak sme tam aj obedujeme, aj raňajme. Je to nejaký alarm, alebo je elektrický vrátor? To je teho? Teho, 44, 50 sekúnd. Všetky.